Takže máme osadenú čističku, vsáky, zatopené, kapitola sama o sebe, ale nerobí to problém. Čo robí problém je, že máme diery teraz do kúpeľne a fúka tadiaľ a už je november, je chladno a hlinená malta by mi už teraz dobre neschla a hlavne by mohla zaplesniť, takže nebudem môcť základ vymurovať znovu na hlinu s kameňom tak ako bol, ale urobím si taký mix takéhoto štrkozeme a z cementu a skúsim to s tým polepiť. Není to niečo, čo by som odporúčal, je to niečo, čo idem vyskúšať. Chcem urobiť iba zvnútra, potom na jar, keď všetko už bude pekne teplo, tak vlastne k tomu domurujem potom už na hlinu, kameňom, všetko ostatné, aby som zachoval to, že difúzny odpor konštrukcie bude smerom zvnútra von klesať. Takže teraz si môžem dnu dovoliť trošku takú menej priedušnú vrstvu, predsa len sú to len také diery, není to celý základ a postupne potom na jar to zase dorobím tým difúzne otvoreným materiálom. Tak idem miešať. No, takže naša cemento-hlino-štrko-zemová malta zaschla, do domu už nefúka a počká si to takto na jar, kedy to pekne domurujem kameňom na hlinenom malce. Nech to pekne vyfunguje. Dobre, tak zatiaľ. Čaute.